priatelia, vítam vás v ďalšom dieli podcastu Iria a dneska sa spoločne pozrieme trošku viacej na tému odpustenia. Pravdepodobne, ak sa venujete oblasti duchovného rozvoja, tak ste sa s touto témou skôr či neskôr na tej ceste stretli. Áno? Alebo sme sa možno stretli s názorom, že odpustenie je vlastne neoddeliteľnou súčasťou vnútorného duchovného pokroku. Alebo neoddeliteľnou súčasťou, keď chceme zvýšiť našu úroveň vedomia. A možno týmto predpokladom, že mali by sme odpustiť, ak v sebe cítime nejaké pocity krivdy voči niekomu, voči niečomu, prípadne voči sebe. A toto mal by som odpustiť, nás možno dáva pod určitý typ vnútorného tlaku a nátlaku, kedy chceme našu myseľ natlačiť do toho stavu odpustenia. A možno sme sa stretli s tým, že aj by som chcel odpustiť, ale mám pocit, že mi to nejde. Že je to iba na tej rozumovej úrovni, ale že tam, keď hlbšie idem pod ten povrch, tak ten pocit krivdy je stále prítomný. Takže možno v úplnom úvode by som povedala to, že častokrát naša cesta, môžeme to nazvať teraz aj v tomto prípade cesta odpustenia, začína rozhodnutím, že chcem odpustiť. A je úplne v poriadku a úplne bežné a platí to aj pre iné oblasti nášho života. Áno? Že keď sa pre niečo rozhodnem, tak možno ešte neviem ako. Áno? Že spravil som rozhodnutie, ale ešte vôbec netuším, ako ho dať do praxe. A je to úplne v poriadku. Áno? Premietnime si to teraz trošku do takých svetských záležitostí. Áno? Napríklad ste sa rozhodli, že sa stanete skvelým tanečníkom. Alebo ste sa rozhodli, že sa naučíte plynule po anglicky. Výborne. Proces začal. Proces stania sa skvelým tanečníkom začal tvojim rozhodnutím stať sa tým skvelým tanečníkom. To neznamená, že v tej chvíli, ako si sa preto rozhodol, tak už si tým skvelým tanečníkom. Aj keď z pohľadu kvantovej fyziky môžeme povedať, že sme si vybrali určitú možnosť a rozhodli sa pre tú možnosť a je v podstate otázka času, kedy sa tá možnosť prejaví do reality. Kedy sa prejaví vlastne v tom našom bežnom živote. Čiže na úvod chcem povedať toto. Keď už sa rozhodneme pre proces odpustenia a aj keď nevieme ako, áno, alebo máme nejaké obdobie pocit, že vlastne nám to vôbec nejde,
ten proces už začal a začal tvojim rozhodnutím. A to sa týka akejkoľvek oblasti života. Áno? Naše jasné rozhodnutie dáva vlastne do pohybu okolnosti, ktoré nás smerujú k naplneniu tohto zámeru. No, a teraz sa poďme trošku viacej pozrieť na to odpustenie samotné. A čo sa nám niekedy deje. Potreba odpustenia vlastne vyvstáva v nás vtedy, keď cítime určitý pocit krivdy voči niekomu alebo niečomu. Ale čo to vlastne znamená? Že ja cítim ten pocit krivdy. Že niečo by malo byť inak, ako je. Alebo niečo malo byť inak, ako bolo. A toto je vlastne veľmi hlboké uvedomenie. Čiže ten pocit krivdy vzniká v nás vtedy, kedy odovzdávame vlastne zodpovednosť za svoj život niekde dovonka. Podvedome. Áno. V podstate, čo sa deje, je mechanizmus podvedomej projekcie. Zjednodušene môžeme povedať, že si náš podvedomý pocit viny projektujeme do vonkajších okolností. A potom obviňujeme tie vonkajšie okolnosti za náš pocit. To je to odovzdanie zodpovednosti. A potom vlastne vzniká tá potreba odpustiť. No. Čiže keď si toto uvedomíme, no, že keď prestaneme odovzdávať zodpovednosť za to, ako sa cítime do vonkajších okolností, tak odíde aj potreba odpúšťať. A ja si myslím, že to poznáte aj zo svojho života. Že keď sa nachádzate v stave svojho vnútorného stredu, a keď cítite vnútorný pokoj, mier a lásku, tak je to stav, v ktorom je absencia pocitu krivdy. V tom stave vlastne nie je komu odpúšťať. A keď sa my vlastne vytrhneme z toho, alebo určitými zvykmi nevieme ostať v tom stave bezpodmienečnej lásky alebo v tom stave vnímania jednoty, tak vtedy sa v podstate znova vyplavujú tie naše krivdy. Čiže je v tom aj určitá nelinearita inak, ktorú si môžeme všimnúť. Áno? Prečo nie vždy ten pocit krivdy vlastne cítim? Prečo ten pocit krivdy vlastne nie je stály? Sú stavy, kedy ten pocit krivdy nezažívate.
potom si spomenieme, hej, čo sa udialo a podobne. A akoby sa vrátime k tomu pocitu krivdy. Čiže môžeme povedať, alebo môže nás to doviesť k uvedomeniu, že pocit krivdy je v nás aktívny vtedy, keď v nás nie je prítomný pocit celistvosti. Keď máme pocit, že vlastne niečo nám chýba. No? Keď vnútorne nie sme v kontakte s vlastnou celistvosťou, prejavuje sa to ako nespokojnosť a je iba otázka v podstate vnútorného programovania, koho alebo čo ego obviní za tento vnútorný stav. Preto niekedy, namiesto toho, aby sme sa sústredili na odpustenie samotné, čiže myslím odpustenie v tom zmysle, že cítite napríklad hnev na predošlých partnerov, alebo cítite pocit krivdy voči šéfovi, alebo voči rodičom, alebo možno voči deťom, áno, že ako sa zachovali nevďačne a tak ďalej. O mnoho ľahšia a jednoduchšia, efektívnejšia cesta niekedy pre nás, ako sa dostať k tomu odpusteniu, k tej vnútornej slobode. A ešte veľmi dôležité, to odpustenie nerobíme pre toho druhého človeka. Robíme to pre nás, aby sme oslobodili nás vnútorne. Áno? Tak. Takže vraciam sa späť. Tá jednoduchšia a efektívnejšia cesta, ako sústrediť sa na tie jednotlivé krivdy, ktoré v živote cítime voči ľuďom alebo situáciám, tak jednoduchšie pre nás môže byť sústrediť sa práve na ten pocit vnútornej celistvosti. Ako rozvíjať v sebe stav celistvosti v zmysle, že nemám pocit, že mi niekto niečo dlhuje. Áno. Že ten vnútorný stav náš, alebo to vnútorné prežívanie je natoľko výživné a naplňujúce pre nás, že vlastne tie pocity krivdy nám samé začnú odpadávať. Áno. Pretože sme si vedomí vlastnej celistvosti. Áno. Akýkoľvek pocit krivdy vlastne vzniká z nejakého nášho vnútorného pocitu nedostatku. Že mi niečo chýba. Áno. Niečo mi chýba. A vlastne potom sa hnevám na okolie, že mi nedodalo to, čo mi chýba. Ale to okolie je vlastne iba projekcia nášho vnútra. A keď sa snažíme odpúšťať, v zmysle, že chcem odpustiť, lebo je to duchovné, alebo chcem odpustiť, lebo však chcem byť dobrým človekom, ale vlastne neuvoľníme tie skutočné dôvody, prečo si myseľ projektuje pocit krivdy do svojho okolia, tak je otázkou času, kedy tie pocity krivdy vyjdú opäť na povrch. A
to je jedno, do čoho si mysel ten pocit krivdy projektuje. Áno? Že možno prepustím ten pocit krivdy voči nejakému človeku, ale vyskočí mi to zase znova voči inému človeku. Ale ak vedome pracujeme na tom, aby sme rozvíjali ten vnútorný pocit celistvosti, to znamená, tam, kde sme v minulosti odovzdali zodpovednosť za náš vnútorný stav, tak začneme si to brať naspäť, tú zodpovednosť. To neznamená vinu, že si bereme naspäť. Áno? Ale zodpovednosť za svoj vnútorný stav si beriem naspäť, tak čím viac zodpovedností si zoberiem naspäť za ten vnútorný stav, je to priamo úmerné zníženiu premietania vnútornej krivdy do okolia. Áno? Až nám vlastne toto odpadne úplne. Pretože niekedy ten duchovný pokrok vnímame cez také fascinujúce veci pre myseľ. Áno? A nezvyčajné a také ohromujúce. Áno? Ako astrálne cestovanie, čítanie myšlienok, čítanie minulých životov, čítanie aury a tak ďalej. Áno? Že myseľ fascinujú takéto nadprirodzené javy, to môžeme nazvať. Áno? A niekedy ten duchovný pokrok myseľ pripisuje takýmto nadprirodzeným fenoménom. Ale veľmi efektívne meritko nášho duchovného pokroka môže byť práve v úplne jednoduchých a bežných veciach, ako napríklad to, že do akej miery sme prestali obviňovať seba alebo okolie za to, ako sa cítime. No? Do akej miery sme prestali obviňovať seba alebo okolie za to, ako sa cítime. A to nám môže povedať o mnoho viac o našom duchovnom pokroku, ako napríklad to čítanie aury a podobne. Ďalší taký aspekt, ktorý by som chcela spomenúť, čo sa týka odpustenia, je vlastne strach z vnímania nášho vnútra. Tie krivdy sú vlastne určitá nespracovaná podvedomá agresia. A ego sa snaží dať často do pozície svätého, že ono žiadnu podvedomú agresiu nemá. Áno? A práve vlastne skontaktovanie s tou vlastnou vnútornou agresiou je zase obrovský krok k skutočnému odpusteniu. Pretože takisto prirodzene vlastne odpadá ten mechanizmus projekcie dovonka. Čiže čo tým myslím prakticky? Áno? Urobíš rozhodnutie. Napríklad odpustiť rodičom. A teraz, keď sa vlastne nacítiš na to svoje vnútro a na ten vzťah k tým rodičom alebo k tomu ex-partnerovi, tak vnímáš napríklad obrovský hnev, áno? Až zúrivosť. Nepreskakujme tento krok. Tento krok je veľmi dôležitý nepreskočiť, pretože potom naše odpustenie bude niečo také, ako keď hovno zabalíme do darčekového papiera. Áno? Aj tak to smrdí. Čiže
k tomu skutočnému odpusteniu dochádza, keď si dovolíme vlastne vnútorne navnímať, ako to mám v tejto chvíli. Čiže tie duchovné koncepty sú pekné, ale potrebujeme sa odraziť od toho miesta, kde vlastne momentálne sa nachádzam. Áno? Čiže potrebujem začať od toho, čo cítim. Áno? A potom sa vieme posunúť ďalej. Takže súčasťou toho skutočného odpustenia je aj to, že ak tam cítiš ten obrovský pocit hnevu voči napríklad tomu predošlému partnerovi alebo voči tomu rodičovi, tak je dôležité vlastne do toho hnevu sa ponoriť a neskákať do ďalšieho kroku. Čo tým myslím ponoriť sa do toho hnevu? Súvisí to vlastne s témou transformácie emócií, o tejto téme sme už viackrát hovorili, ale verím, že nebude na škodu si to pripomenúť. A ešte chcem povedať pri tej téme transformácie negatívnych emócií. Čím hlbšie vlastne pracujeme s našim podvedomím, alebo čím hlbšie sa zakoruňujeme vo vedomí, tak niekedy vlastne dochádza aj k tomu, že sa čistia hlbšie časti, nie že niekedy, dochádza k tomu vlastne vždy, hej, že keď ideme hlbšie do vedomia, predstavme si to, že ideme hlbšie do koruny stromu, áno, predstavte si to ako strom, čiže keď idem hlbšie do vedomia, idem hlbšie do koruny, ale vlastne súčasne idem aj hlbšie do koreňov. Čiže dochádza aj k čisteniu hlbších častí nevedomia. A tohto je potrebné si byť vedomý a pristupovať vlastne k sebe z miesta lásky a súcitu. Pretože naše ego sa vyvíjalo milióny rokov. Máme tam zakodované rôzne primitívne zvieracie inštikty, áno? Súperenia, nadradenosti a tak ďalej. A my vlastne, keď začneme odhaľovať tieto mechanizmy, ktoré fungujú v našom egu, tak potrebujeme ten súcit a potrebujeme tú lásku. Pretože potom sa stáva, že vlastne máme dobrý zámer, napríklad to odpustenie, hej, že ten zámer je dobrý a ten zámer je čistý. Ale aktivujeme tým rozhodnutím ten zámer, ten proces odpustenia sa začne diať a ten proces odpustenia vlastne znamená aj to vyčistenie, hej? Napríklad toho hnevu. A teraz začneš sa do toho ponárať a ostaneš v šoku, že napríklad navnímaš veľmi silnú emóciu nenávisti voči rodičovi, dajme tomu. Hej? A teraz môže dôjsť k tomu, že sa vlastne zľakneme. Že Pane Bože, že to som tak zlý, že to je vo mne takýto pocit, veď ako to môže vo mne byť. Hej? A tam je práve vlastne potrebná tá láska, súcit a pochopenie, hej? Že to ego prechádzalo určitou evolúciou a rôzne veci sú tam ponahrávané. Čiže doprajte si tam čo najväčšiu možnú mieru súcitu práve preto, aby ste tú silnú energiu napríklad tej nenávisti, ktorú navnímate, aby ste ju konečne uvoľnili.
aby ste ju transformovali. Lebo keď tam dojde k tomu, že Pane Bože, toto je v mojom vnútri, tak automaticky dôjde k takému, nazvala by som to taký shutdown. Akoby zavrem tie dvere, že to sa mi zdalo, to tam ani není a naspäť to zatlačíme do nevedomia. Keď konečne máme šancu byť tá generácia vlastne, ktorá to vyčistí. A keď vlastne táto naakumulovaná, nespracovaná energia sa uvoľní, tak automaticky odpadá ten mechanizmus projekcie, o ktorom som hovorila v úvode. Áno? Že my vlastne tieto nespracované energetické fragmenty my si potom projektujeme do vonkajšieho okolia a tá nespracovaná vnútorná agresia k nám priťahuje tých útočníkov zvonka, alebo vlastne vytvárame ich určitým spôsobom. Takže keď už si navnímam, že to tam je, tak skúste od toho neutiecť, ale naopak vlastne ponoriť sa do jadra tej energie, do jadra tej emócie, napríklad do jadra toho hnevu a dovolte si ten hnev precítiť. Dôležité. Čo tým myslím, že precítiť ten hnev? Ak v tebe napríklad ten obraz na toho ex-partnera vyvolal ten hnev, respektíve zvedomil ti ten hnev a už cítiš tú emóciu. Ako náhle pocítiš tú intenzitu tej emócie, odlož všetky myšlienky, ktoré ti myseľ ponúka k vysvetleniu tej emócie. Áno. Všetky obrazy, ktoré ti myseľ ponúka k vysvetleniu tej emócie. Že tú emóciu cítiš, lebo ten partner spravil toto. Áno? Alebo lebo ten rodič nespravil toto. To všetko odlož a vnímaj iba tú energiu hnevu. To znamená, ponorím sa do tela a kde ten hnev cítim. Možno v hrudníku, možno v solare. Vnímaš iba tú emóciu hnevu, kde ju cítiš na tele, ale nespájaš ju so žiadnym obrazom. Iba sa ponáraš do tej energie a do miesta, kde ju cítiš na tele. Pocitovo sa vlastne stále ponáraš hlbšie a hlbšie do jadra tej emócie. Až tá emócia sa stáva iba určitým energetickým chvením, ktoré prebieha v tvojom tele. Ostávaš prítomný v tele toľko, koľko to bude potrebné. Kým cítiš, že energia tej emócie vlastne vyprchá. Okrem tej prítomnosti v tele, ktorá je veľmi, veľmi účinná, čo sa týka s uvoľňovaním tej zablokovanej energie, môžeme toto meditačné cvičenie podporiť aj tým, že počas toho si opakujeme mantru prepúšťam na najhlbšej bunkovej úrovni, na úrovni DNA. Alebo harmonizujem na najhlbšej bunkovej úrovni, na úrovni DNA. A niekedy toto cvičenie môže byť veľmi osožné pre nás robiť opakovane. Áno? Pretože niekedy to vlastne prichádza v takých vlnách, môžeme povedať. Ale práve túto
nahromadenú a zatlačenú do nevedomia vnútornú agresiu, keď vlastne takýmto spôsobom uvoľníme, tak ten pocit odpustenia vlastne prichádza prirodzene. Áno? Čiže to skutočné odpustenie nie je niečo, čo urobíme, ale vlastne sa dostaví ako dôsledok. Ako prirodzený jav spracovania a uvoľnenia nahromadenej vnútornej energie nespracovanej. Tak. Ďakujem vám pekne za pozornosť a budem sa na vás tešiť na budúce.